Dámy a páni, vítame vás na podujatí Okamih v príbehu. Prosíme, stíšte alebo vypnite si svoje mobilné telefóny. Ďakujeme za pochopenie a prajeme vám príjemný kultúrny zážitok. Fotografia nám umožňuje uchopiť a zachytiť okamihy, ktoré by sa inak stratili v priebehu času, a tým nám dáva možnosť znova prežiť a pamätať si tieto chvíle tak, ako boli v skutočnosti. Ahojte, chcem pozdraviť všetkých, ktorí sa stali okamihom tohto príbehu a zabavte sa, bude to určite super a gratulujem Vladovi, lebo je šikovný. Drž to. Ja sa teším a ďakujem za všetky možné fotografie a momenty, ktoré si fotil, lebo vlastne týmto pádom sú zväčšené, vieš, už tá chvíľa sa tam zachytila a sú takto na veky a ďakujem, že si to tak zhmotnil aj do tej krásnej knihy, vlastne je to také 3D, ak sa to dá povedať. Je to super, ja držím ti veľmi palce a rada sa teším, že keď si na koncertoch a že to zaznamenávaš. Ďakujem. Každú búrku prekonám, viem, že nie som v tom viac sám. Stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Sme jeden tým, to je naše heslo. Spartak, Myjava naše mesto, naše vlajky čierno-biele sú. Sme jeden tým.
Pri mne už 20 rokov zachytávam svetlo, čo plynúce chvíle osvetľuje. V každom zábere je príbeh, čo ožije v čase. Toto je okamih v príbehu, čo s láskou zvečňujem. S každým snímkom sa otvára nový svet, kde krása a pravda sú bez hraníc. Každý záblesk je čas, čo spája nás. V obrazoch žijú naše sny a nádeje. Volám sa Pixel a prinášam vám moje okamihy. V každom zábere je príbeh, čo ostáva navždy. Srdce v každom snímku, nachádzam krásu v nás. Každý okamih, čo prežívame, v obraze zostáva. Vo svetle a tme nachádzam svoje inšpirácie. Moje fotografie sú denník, čo rozpráva našu cestu. S každým zábleskom uchovávam chvíle, čo plynú. A v každom obraze je kúsok života, čo pretrvá. S každým snímkom sa otvára nový svet, kde krása a pravda sú bez hraníc. Každý záblesk je čas, čo spája nás. V obrazoch žijú naše sny a nádeje. Volám sa Pixel a prinášam vám moje okamihy. V každom zábere je príbeh, čo ostáva navždy. Srdce v každom snímku, nachádzam krásu v nás. Každý okamih, čo prežívame, v obraze zostáva. Keď fotoaparát učíši svoj zvuk, v obrazoch zostanú všetky naše spomienky. Každý snímok je príbeh, čo pretrvá na večnosť, zachytený pre nás aj pre všetkých. Volám sa Pixel a prinášam vám moje okamihy. V každom zábere je príbeh, čo ostáva navždy. Srdce v každom snímku, nachádzam krásu v nás. Každý okamih, čo prežívame, v obraze zostáva. Každý záblesk je čas, čo spája nás. V obrazoch žijú naše sny a nádeje. Volám sa Pixel a prinášam vám moje okamihy. V každom zábere je príbeh, čo ostáva navždy. Srdce v každom snímku, nachádzam krásu v nás. Každý okamih, čo prežívame, v obraze zostáva. Keď fotoaparát učíši svoj zvuk, v obrazoch zostanú všetky naše spomienky. Každý snímok je príbeh, čo pretrvá na večnosť, zachytený pre nás aj pre všetkých. V predchádzajúcich minútach sme si spoločne pozreli zábery, pozdravy z prvej autorskej výstavy Vladimíra Pixela Doména, aj výber z jeho fotografií. Som presvedčený o tom, že Pixela, ako ho všetci voláme, netreba zvlášť tu v tejto sále nikomu nejako zvlášť predstavovať. Bežne stále ho vídame na rôznych spoločenských, kultúrnych, športových podujatiach, ako pobehuje s fotoaparátom a snaží sa zachytiť prchavosť momentu a atmosféru danej akcie. Ale dnes večer Pixel nefotí, pretože toto je jeho chvíľa. On nás sem ozval, pripravil pre nás toto podujatie ako poďakovanie za 20 rokov fotografickej práce a vzájomnej spolupráce, či už s mestom, Spartakom, volejbalistami, futbalistami, kapelami, hudobníkmi, hercami, divadlami, ale aj firmami. Okrem toho, ako už zaznelo aj v tom videu, tak Pixel toto svoje poďakovanie zhmotnil do podoby knihy, ktorú vidíte tu vedľa mňa na stole. A táto kniha, nie je to taká obyčajná kniha. Je doplnená o fotografie, ktoré sú, povedzme, že nevšedné a ich priestor a hĺbka najlepšie vyniknú, ak sa na ne pozeráme cez 3D okuliare. A Pixel v tejto knihe zachytil a popísal niektoré z tých najdôležitejších okamihov svojej doterajšej kariéry. Ale ktoré to sú, o tom vám nebudem rozprávať ja, ale pozvem si tu k tomu toho, koho sa to priamo týka, nášho Pixela. Takže Vladko, poprosím ťa, nech sa páči, poď sem za mnou na pódium. Vladko, vítaj. Ďakujem. Musíme to takto nejako spraviť. Vladko, ty si začínal, poviem, že
možno ako 14-ročný, alebo takto. Ty si začínal fotograficky v Mijavskom fotoklube Lumen, ešte pod vedením Petra Kurica a potom asi ako 14-ročný si začal fotograficky zachytávať dianie na Medzinárodnom folklórnom festivale Mijava. Bol toto jeden z takých tých zlomových okamihov, čo sa týka tvojej fotografickej kariéry doterajšej? Určite áno, lebo tam som dostal svoju prvú novinársky preukaz, takže som sa tam dostal, poviem to tak, zadarmo. Ale tak to nie je asi taká nejaká pointa. Predpokladám, že si mal asi aj rešpekt, lebo predsa len na tom festivale tam máme teda pomerne dosť veľa fotografov aj profesionálov. Ako si sa vlastne vtedy cítil? No bolo to pre mňa dosť náročné, keď som mal iba 14 rokov a videl som medzi sebou 30-tníkov a 14-ročný chalan medzi profesionálnymi fotografmi. Bolo to dosť zaberák pre mňa vtedy. No veľa času neuplynulo a ty si sa z tej kultúry preorientoval aj na šport a začal si fotiť pre Spartak Mijava. Ako si spomínaš na tieto začiatky? Tak začiatok na Spartaku Mijava bol pre mňa úplne úžasný, keď som dostal všeobecne ponuku fotiť futbalové zápasy pre Spartak, nakoľko fandím futbalu tiež a fandím Spartaku, takže ďakujem vedeniu Spartaku Mijava za túto príležitosť. Na koľko fotíš ten futbal? Futbal už fotím 15 rokov tento rok. Takže tých 20-15 to je už naozaj úctyhodná doba, ale presuňme sa do inej témy. Myslím si, že súčasťou života každého fotografa, ktorý to tak berie vážne, povedal by som, a chce sa niekam posúvať, sú aj rôzne fotografické súťaže, kde sa chce odprezentovať, kde sa chce ukázať. Aj ty si sa do nejakých takýchto súťaží zapájal a viem, že napríklad v období rokov 2010-2015 to bola postupová súťaž ANFO. Ako si na ňu spomínaš a aké úspechy sa ti tu podarilo dosiahnuť? Tak vystavoval som párkrát v Trenčíne, ako 16-ročný, potom som postupoval ďalej. A keď som už bol ako dospelý, som mal fotografiu na celoslovenskej súťaži. Dostal som zlatú medailu z autorov do 21 rokov Womenom. Super, ale pokiaľ viem, to stále nie je všetko. Áno, to si zaslúži potlesk. Pretože ty si na tejto súťaži mal jednu fotografiu, ktorá nás potom reprezentovala aj ďaleko za hranicami. O aký záber išlo a kam cestoval? Je to môj najznámejší snímok, volá sa to, že Dlhá cesta a vystavoval som to v Spojených Arabských Emirátoch v Abu Dhabi. A uvidíme ho aj tu? Áno, je tu vystavený, pôvodný originál, ktorý bol aj v Abu Dhabi, je tu. Dobre, vynikajúco, takže nenechajte si ho uísť, je aj nejako popísaný, alebo treba sa spýtať, že ktorý to je, alebo pochopíme to z toho názvu, že Dlhá cesta? Tí, čo si vedia domyslieť, tak si možno dojdu. Keď cestujú vlákom, tak určite je to vlastne dlhá cesta, ulička vlaková. Á, tak to je ten záber, ktorý sme tam videli, jasné, dobre, ďakujem pekne. Ďalšia taká významná oblasť v tvojom živote nastala, alebo bola, keď si z Mijavského gymnázia ako 15-ročný prestúpil do Košíc na filmovú školu. Takže aké obdobie sa začalo týmto tvojim prestupom, týmto tvojim pôsobením v Košiciach a čo si tam začal vlastne robiť? Tak v Košiciach som študoval, ja som vyštudovaný kameraman, zvukár, strihač. Mal som tú možnosť fotografovať 4 roky pre Košickú styláreň. Prišli mi tam také mená Ľudská Biela, Karel Gott, Alexandrovci a skupina Kabat a rôzne hokeje a nejaké volejbalové zápasy tam boli. Takže začali sa tam objavovať rôzne známe mená, ktoré si ty začal zachytávať, ktoré sa začali stávať súčasťou tvojho okamihu v príbehu. Spomeň ešte nejaké zaujímavé spolupráce, lebo viem, že tam určite boli, ja som tú knihu študoval, takže nebuď skromný, prezrať. Tak najznámejšie meno, ktoré mi prišlo do života, bol pán Juraj Jakubisko, s ktorým som robil novú Perimbabu, jeho najnovší film. Bohužiaľ iba už posledný. Jasné. Ja na teba ešte prezradím, že aj počas tvojho pôsobenia v Košiciach si stále prakticky takmer každý víkend dochádzal na Mijavu, aby si aj fotil tu a znova tie športy a všetky tie podujatia, takže naozaj záslužná činnosť, lebo podľa mňa to by málo kto dokázal a chcel, aby sa každý víkend trepal vlakom Košice Mijava, aby tu časy nafotil a utekal potom zase na internet, takže to si vážime. To by si zvykol už. Ako povieš, dobre, chcel som to vyzdvihnúť, ale tak... Dobre, no. Vládko, keď spomíname ten šport, showbiznis, tie známe mená, čo sa týka nejakých tých posledných spolupráci, tak čo máš v tomto smere nové? S kým sa ti podarilo nadviazať takú nejakú spoluprácu teraz aktuálne? Tak najnovšiu mám spoluprácu so spevačkou Zuzkou Smatanovou z kapelou Vorium z Trenčína. To sú také echt nové teraz. Dobre, a jedna z tvojich najobľúbenejších spoluprác je s kým?
Najobľúbenejšia spolupráca je s kapelou Dars, ktorí sú vlastne aj mojimi dnešnými hostiami a krstnými rodičmi mojej knihy. Ďakujem, chalani. Tak, presne toto som chcel počuť. Ale ešte predsa len spomeniem jednu vec, lebo hovorili sme o tých hercoch a o tom divadle. A takou stabilnou súčasťou tvojho portfólia je aj domáci divadelný festival. To je taká dôležitá zložka tvojich aktivít. Tak určite áno, že môžem poďakovať Mirovi Kňazskému a súčasne aj Samkovi Kňazskému, že s ktorým robíme divadelný festival Frankyho Vianoce v divadle. Robím PR pre festival už 15 rokov. Ďakujem ešte raz. Vlastne, ty si to všetko začal robiť naraz pred tými 15 rokmi. Ty si to nachabral. Ty si začal festival, futbal, volejbal a všetko 15 rokov. Tak vieš, keď ti skončí futbalová sezóna, musíš niečo aj na zimu robiť. Jasné. Inak teda doplním, že ten festival Vianoce v divadle, istotne mnohí viete, tento rok jubilejný 20. ročník, na budúci týždeň môžu byť účastní tých pripravovaných predstavení. Dobre, Vladko, ja by som doplnil taký malý štatistický údaj na záver tohto nášho rozhovoru alebo predstavenia. Pixelová databáza fotografií na internete obsahuje k dnešnému dňu asi 482 albumov, v ktorých nájdeme zhruba 73 000 fotografií, ktoré si dodnes prezrelo okolo 81 000 návštevníkov. Takže to sú naozaj veľmi pekné čísla. Zaslúžiť to potlesk. Mňa teší, že si toto podujatie tak symbolicky naplánoval na november, pretože november je aj mesiacom fotografie, takže sa to tak k sebe naozaj hodí. Chcel by si ešte niečo na záver tohto nášho výstupu povedať? Tak ľudia, chcel by som vám všetkým veľmi pekne poďakovať, že robím všetko s láskou k vám a hovorím, aj vy, čo ste tu všetci prítomní, aj neprítomní, vy ste môjim novým okamihom príbehu a poviem vám jedno, toto je iba začiatok, čo chystám po novom roku. Ďakujem ešte raz za vašu podporu a veľmi si vážim, že ste tu so mnou dneska práve vy všetci. Marek, ďakujem aj tebe, že si nebral sa zhostil tejto úlohy, že si to odmoderoval celé. Ďakujem aj tebe. Aj ty si okamihom príbehu, si toho vedomý. Samozrejme, tiež 15 rokov, takže... A toto zneli ako slova dobytky, tak som naozaj zvedavý, že čo vybalíš teda v januári. Na mňa už teraz si začnem dávať lieky. Dobre. Ale dobre, Vladko, ja ešte doplním toto jeho všeobecné poďakovanie. Vladko mi tu pripravil, že komu konkrétne chce poďakovať za tých svojich 20 rokov. Takže Vladová vďaka patrí mestu Myjava a vedeniu Spartaku Myjava za prejavenú dôveru, fotoklubu Lumen, že ho prijali medzi seba už ako malého chalana, takisto Steel Arene Košice za 4 roky vzájomnej intenzívnej spolupráce, Mári Čírovej, ktorá mu dovolila ako prvá nahliadnúť do sveta showbiznisu, pánovi Jurajovi Jakubiskovi za to, že mu odovzdal veľa cenných rád a skúseností filmára a umelca, skupine Dars a Zuzke Smatanovej s kapelou, že ho prijali medzi seba ako fotografa aj ako priateľa, pánovi Stanislavovi Štepkovi z Radošinského naivného divadla, za jeho ľudský prístup a za každé povzbudivé slovo. No a teraz myslím si, že nastal... Ďakujeme, že teraz nastal ten správny čas, aby sme sa trošku viac povenovali tej knihe a teda oficiálne ju uviedli do života. Táto Vladová kniha, ako sme už viackrát spomenuli, nesie titul, že Okamih v príbehu, tak sa volá dnešný program. Už sme to tu tak viackrát omielali, ale prečo ten okamih v príbehu, tak akože naozaj? Okamih príbehu nie je len o mne, akože, že by som napríklad iba fotil, lebo je to o každom človeku, ktorý tu sedí, ktorý tu nesedí, váš blízky, známy. Každý má nejaký príbeh, ktorý sa snaží byť vypovedaný, tak mu dajte priestor a rozprávajte sa s vašimi blízkymi. Každý má príbeh, ktorý chce byť vypočutý. A keď si otvoríme, čo v nej vlastne nájdeme? Čím je špecifická? Špeciálna? Špeciálne je v tom, že je to vlastne môj príbeh za tých posledných 20, za tých celkových 20 rokov mojej fotografickej cesty. A sú tam moje taký najnovší vývor 3D fotografií, ktoré treba vidieť tými špeciálnymi okuliarmi, aké sú spomínaté. Dobre, takže pokiaľ vás to zaujalo, predpokladám, že kniha tu je určite k dispozícii, po programe sa bude dať zohnať, nemýlim sa? Určite áno, aj keď bude niekto chcieť autogram, stačí ma osloviť, tak som tu pre vás ľudia. A ďakujem vám ešte raz, fakt je to úžasné, že ste tu so mnou. Aj my ďakujeme. Dobre,
Dobre, nezdržiavajme to a k tomuto dnešnému v úvodzovkách krstu, alebo teda uvedeniu do života srdečne na javisko teraz pozývam členov kapely Dars, hudobníkov pôvodnej skupiny Desmod a autorov tých jej najznámejších hitov, pánov Richarda Sinčáka, Dušana Minku, Rastia Tomana, superstaristu Michala Krenku a súčasného speváka skupiny Dars, Rada Cimbalu. Páni, vítajte, vítajte. Krásny večer, páni. Ešte niekto? Áno, postupne. Dopite, dobre. Páni, sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie. Mňa by zaujímalo, že ako ste sa vy vlastne po toho nášho Vlada dostali, ako ste ho objavili. Objavili sme ho tak úplne, my sme ho neobjavili, on objavil nás, prišiel za nami, že chalani, nepotrebujete pomôcť s niečím. Však ste rozdelili, že sociálne siete, fotky, ja viem robiť dobré fotky, ja som fotograf. Hovorím, tak vyskúšaj, uvidíme, čo v tebe je. Prvý koncert, fantastické fotky, spravili nám naše prvé promofotky, boli úžasné. Do dneska ich už nepoužívame síce, ale sme ich používali a na našom klipe spolupracoval s Láskou klip a rôzne ďalšie veci a fotí úžasné veci, tak ja si myslím, že aj do budúcna využijeme ešte jeho služby veľakrát. Ja napríklad Vladka poznám krátko, sme sa prvýkrát stretli osobne v Žiline na koncerte, ale sme si sadli ako ľudia, je to úžasný človek a ja mu držím palce. Pekný večer, priatelia. Ja Vladka poznám takisto skrz chalanov, skrz Sinča, Duška a bývalého Desmodu a takto. A musím povedať, že s ním vždy cítim v jeho prítomnosti veľmi super, lebo má veľmi dobrú energiu a veľmi dobre sa mi s ním spolupracuje, čiže tiež mu prajem všetko len to dobre, takisto aj vám všetkým. Ja podobne všetko dobré, Vladko, len sa ti darí. Si super kamoš. Ďakujem veľmi pekne. No, myslím, Vladko, že po týchto slovách sa máš čo obracať, to bude také kvantum takých fotiek, že chalani sa z toho zbláznia, podľa mňa. Dobre? Snaž sa. Dobre, ale poďme na to. Takže tuto máme všetko pripravené. Vladko, ty ako autor, poprosím ťa, poď si zobrať svoju knihu. Tuto naše hostesky alebo hostesku poprosím, aby zobrala pánom z kapely Dars. Štamprk, počkaj, sú naliaté? Nie sú naliaté, tak moment. A počkaj, všetky sú. Ale nie všetky, niekto vypil. Niekto vypil, ale počkaj, koľko ich potrebujeme? Raz, dva, tri, štyri, 5. Dobre, vynikajúco. Takže samozrejme, pre vašu informáciu, tí, ktorí sem dobre nedovidíte, krstíme na Mijave, takže čím iný môžeme krstiť ako... Čo iné sa na Mijave pije? Slivovica. Tak tu sa pije kadečo, ale my teda budeme tou slivovicou krstiť. Takže páni, uchopte si tieto štamperlíky s mijavskou slivovicou. Nie, do seba nie, teraz ešte to. Ešte momentíček. Dobre, teraz naozaj symbolicky tú knižočku tak nejako pokropíme, oblejeme a týmto ju oficiálne... Kto ešte jeden. Všetci sú krstní rodičia, krstní otcovia tejto knihy. Takže poďme na to. Okamih príbehu, posielame ťa do sveta, aby si prinášal ľuďom radosť. Vladko, pokrstený exemplár odnosí. Chcel by som toto venovať všetkým vám a hlavne mojej najbližšej rodine. Je to súčasť aj vás. Ďakujem vám všetkým mojim rodičom, že ma vychovali, dali mi do života to najpodobnejšie, čo som dostal, je život. Ďakujem všetkým, hlavne mojim rodičom. Ďakujem ešte raz. Milí hostia, všetky tieto slávnostné oficiality už máme za sebou, takže Vladko, nech sa páči, môže sa pokojne vrátiť na svoje miesto. Chlapi, vy sa môžete ísť pripraviť, pretože prichádza váš čas. Potom sa nešmyknite na tej dobrej slivovici tu. No a kým si budeme mať možnosť vychutnať naozaj skvelú rockovú show tu na javisku Mijavského kultúrneho domu,
Tak mi ešte celkom na záver tohto môjho vstupu dovolte v mene autora poďakovať tým, ktorí dnešný program podporili a ktorí sa pričinili o vydanie samotnej knihy. Pixel ďakuje mestu Myjava a jeho oddeleniu kultúry a športu za spoluprácu pri príprave podujatia, správe majetku mesta Myjava za pomoc pri vydaní knihy Okamih príbehu, Bunch of Barbers, pánskému holictvu za vždy perfektný strih, podniku World Wine Gallery za kvalitné vína a Bagetéri na Busku za občerstvenie. Takisto ďakujem Martinovi Kovaničovi z Kopaničiarskych novín za mediálnu podporu. No a ďakujem samozrejme všetkým vám, myslím si, že to tu povedal dosť dôrazne niekoľkokrát, všetkým divákom, pixelovým priateľom, priaznivcom fotografie a dobrej hudby, ktorí ste sa v tomto momente stali jedinečným okamihom v pixelovom príbehu. Takže ja vám želám ešte raz príjemný večer. Po skončení koncertu vás v autorovom mene pozývam na malé občerstvenie spojené s predajom knihy a takisto s autogramiádou členov skupiny DARS, ktorá sa začne zhruba o nejakých 10 minút po skončení koncertu. Takže vychutnajte si to, príjemnú zábavu. Ďakujem. Dovidenia. Poprosím ruky hore. Všetci. Aj tam vzadu. Aj tam. Známeme sa!
myšlienka, že raz príde čas, kedy budem jedným z vás. Môžu byť cesty spálené, ciele na míle vzdialené, okruhe žúri hurikán, doberiem s kým idem a kam, každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Všetko spolu zvládneme, možno si kosti zlámeme, lebo sa nedáme zaskočiť, deliny budú útočiť. Žiadna cest nie je až tak spálená, do cieľa nie je až tak vzdialená. Vstaneme nad ránom, kým večer príde tornádo, každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Osnou, neboj sa zraniť, chceš poznáš kto zvíťazí, čo bude znášať každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Každú búrku prekonám. Viem, že nie som v tom viac sám, stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Tak chlapci, máte po koncerte na Mijave, aký je to pocit sa vrátiť po nejakom čase zase späť na Mijavu? Veľmi sme sa sem tešili, boli sme veľmi príjemne prekvapení publikom, ktoré prišlo, bavili sa skvelé ľudia a proste radi sem chodíme. Radko, ty mi čo povieš k Mijave, ty sem chodívaš dosť často? Mijava je mne veľmi srdcu blízke mesto a dneska som sa o tom presvedčil. Som sa úplne. Sinčo, otázka na teba, ty chodívaš na Mijavu tiež dosť často. Máš tu známu, čo robí s obsami. Ako to hodnotíš ty, že sa zase vrátiš na Mijavu? Ja dobre, že mi pripomínaš, to je pravda. Pozdravím. Mijava super, všetko, dneska nebolo čo piť. Nebolo čo piť, fúha. Na budúce to napravím. Rozlieva sa po zemi, rozlieva sa po zemi a potom není čo piť. Áno, presne tak, krstilo sa. Čím sa krstilo? Slivovicou. Namiavský region určite musí byť Slivovica. To bude aký hriech, že to je na zemi. Jo, no odpustite mi to ľudia mijavskí. Radko, ty mi povedz, ako sa cítiš v novej zostave kapely Darsu? Úžasne, tu som našiel konečne svoje miesto, sadli sme si s chalanmi úplne, že dokonale, ide nám to, takže vidíte to sami. A vy ste ako pridali Rada medzi seba, ako vznikla spolupráca s Radom, kde ste ho zobrali? No my sme na ňo zabudli. My sme na ňo svojím spôsobom zabudli, na tom úvode, a potom sme si spomenuli a teraz je s nami a sme strašne tako natešení, pretože to je akože také spojenie, ktoré sme prišli, zaspievali sme si, zahrali sme si a teraz, že wow, všetci. Takže ako, a sme strašne radi, že Rado je inšpiratívny človek a prináša, jednak začal robiť texty
a prináša veľa inšpirácie a tlačí nás, že poďme, robme chlapci. Kde ste ho našli? Ja, Ježiš, my sa poznáme milión rokov. My sa poznáme ešte od Kuvajtu napadení, takže ako... Ja ti poviem, že ma našli. No, my sme ho našli, nie, akože tak ako... My sme si mysleli totiž to, že on už nespieva. A on, Koťuha jedna, spieval v Zeuse cover pesničky. A my sme si povedali, že akože tak akože Rado, že počúva, tak akože keď spievaš cover pesničky, poď do nášho cover bandu a začneme robiť niečo nové a začneme robiť niečo zasa také, že čo by nemuselo byť až tak cover. Dobre, ďakujem chlapci. Čo by ste chceli odkázať fanúšikom na moravskú stranu? No, že tešíme sa na vás všade, kde budeme, tak nenechajte nás v tom a vidíme sa. Rastík, ty by si čo chcel odkázať slovenským fanúšikom Darsu? Dúfame, že sa čoskoro uvidíme na ďalších koncertoch s novými skladbami, máme kopec nápadov a veríme, že proste sa nám to bude páčiť. Takže chcel by som poďakovať pre TV Horňacko, Vladimír Piksa doma a veľký fanúšik kapely Dars a ich fotograf. Ďakujem, Tondo, ďakujem. Také ďakujem. Ahojte. Ďakujem. A tady je dobrý kameraman, toho kúpim, tady tohoto kamera. Jak sa menuješ? Martin. Martine, vitaj. A nič nepýtaj.